Urban exploration, alebo objavovanie opustených a časom zabudnutých objektov. Namiesto toho, aby sme zachraňovali chátrajúce historické budovy, stavíme v dnešnej dobe čoraz viac nových budov, ktoré zostávajú nevyužitá. Históriu, ktorou by sme sa mohli s radosťou píšiť. A tak otázka znie, nájdu sa zachrancovia, alebo nám história zmizne pred očami?